Takže vítame v Košiciach Fariu Abdiovu jej prvé pocity a dojmy z nového týmu, do ktorého prišla. Really right yeah, yeah, really, really nice like Faria Abdi minulý rok tu bola na tejto palubok, keď tu hrali, pardon, pred minulý rok, keď tu hrali s, s Brnom, ktorú, ktoré sme mali v eurologovej skupine a ja si dobre pamätám aj z majstrovstiev Európy U20 pred dvoch rokov z Debrecena, kde hrala naozaj skvele. A tiež treba pripomenúť, že vlastne ona aj na tejto palubovke, keď švédsky národný tým pred majstrovstvom Európy U20 odhral s nami dva prípravné zápasy. Čiže o no nej máme dostatok informácií a vieme, čo, čo vie, čo môže a na čom budeme ešte pracovať. Určite sa od teba v Košiciach veľa očakáva, si pripravená na to plniť tie požiadavky. I feel excited and it's going to be really fun to play and just, yeah, just play basketball. Tak vieme, že Faria je veľmi útočne nadaná hráčka výborne hrá s loptou. Trošku medzery by som videl v hre bez lopty, čo to budeme musieť popracovať, ale v tomto týme bude mať úlohu, by som povedal takého skorera, takže nebude ľahké nahradiť Eli Quickly, ale myslím si, že aj keď je typologicky trošku inou hráčkou, predpoklad na to, aby dávala v priemere 12-15 bodov určite mal, lebo aj minulý rok v Brne to dokázala. V jej prípade možno tá aklimatizácia a zžívanie sa s týmom bude podstatne jednoduchšie európske prostredie. Už len z pozície toho, že je rodená Európanka pozná, pôsobila tak, ako si to spomínal v Brne, takže naozaj tá blízkosť tých krajín jej by mala pomôcť. Pomôže skutočnosť, že ona to európske prostredie pozná tomu, aby sa s týmom aklimatizovala rýchlejšie aj spoluhráčka Fari Abdi z Los Angeles Parks, Eddie Metis tak ja sa osobne myslím, že nebude nejaký problém s, s Fariou, aby sa tu udomácnila. Naozaj, či e, tá Česká republika je nielen blízko e, geograficky, ale myslím si, že aj tú náturou ľudí, takže v tomto smere nevidím nejaký problém. Ako ste povedali, je to Európanka. Na druhej strane musím priznať, že, že t, trošku máme také predstavy, aby vlastne ona pomohla tej Adie Maty sa tu tak udomácniť. Je prvýkrát v Európe ďaleko od domova, bola ruky, takže nemá žiadne skúsenosti z Európy a po tých e, našich skúsenostiach sme videli, že to nie je až také ľahké, takže ve, verím, že aj v tomto smere nám pomôže. Ja, yeah, um, yeah, I'll help her with everything because, yeah, Prišla si do Košíc so spoluhráčkou yeah, z WNBA z Los Angeles Parks, yeah, Edil Metis, tá ale prvý tréning pre chorobu vynechala, takže dúfajme, že ty si v poriadku. Ja, yeah, I feel fine. <laughs> No tak ja pevne, pevne dúfam to, že, že v priebehu jedného dňa alebo dňa pôsobe na tréningu a bude s nami môcť trénovať. Uh, myslím, že to bolo tak trošku v spojit, spojitosti aj s takým uh, presúvacím stresom, že tá choroba prišla, ale podľa tých informácií, ja, nevidel som i podľa tých informácií, čo máme, tak je to naozaj také jemné prechladnutie. Obe vás čaká veľmi dlhá sezóna v košickom drese? budete to zvládať a budete pripravené plniť tie náročné série. Yeah, it's I'm um, yeah, for a long season so I like it and yeah, but I like playing games, so, so yeah, but it's going to be fun to play a lot of games. Pre nás bolo najlepšie kebyže začneme v tom plnom zložení čo najskôr. Aj keď priznávam, že e, máme trošku obavialo také nevyjasnené predstavy, ako ten tým bude pôsobiť, keď vlastne do neho, do toho živého organizmu, dá sa povedať toho týmového, vložíme nové časti a ja pevne verím, ako som už aj viackrát zopakoval, že to jadro bude stále držať po kope, ktoré naozaj momentálne, alebo aj od, od začiatku tej prípravy ukázalo, že, že má srdce, že sa oni popri ňom len nejako nabalia a že pôjde rovnakým smerom ako doteraz, lebo musím vysloviť vysokú spokojnosť s tým, ako tie hráčky od prvého dňa až po, až po dnešok trénovali a aj vlastne nejaké výsledky dokazovali.